Ahojte, ako som spomínal v predchádzajúcom videu, vzhľadom k takej z mojej strany historickej udalosti, že vlastne slovenský nožiar poprvýkrát vyšiel v nejakej takej zaujímavej spolupráci pod svetovou značkou, mám na mysli samozrejme Kaiser Slicer v dizajne od slováka Michala Galoviča, tak si myslím, že to je zaujímavá príležitosť si predstaviť tvorbu Galovičovcov. Hovorím to zámerne takto, s množným číslom, pretože z tých informácií, ktoré som dohľadal, mi to vychádza tak, že drevivú robotu tej nožiariny v rodine Galovičovcov robí otec Štefán, ktorý v podstate by mal byť autorom všetkých týchto custom nožov, ktoré si dneska postupne predstavíme. S tým, že syn Michal by sa mal do veľkej miery podielať hlavne na nejakej tvorbe dizajnov, a z informácií, ktoré som sa dočítal, tak zase potom synovec pána Galoviča by mal mať na svedomí zase tieto zaujímavé púzdra. Takže dá sa povedať, že to je naozaj taký skoro rodinný podnik. Ak sa náhodou milím má má niekto nejaké lepšie informácie, ono ich až tak veľa na internete nie je, tak budem rád, ak ma upravíte a doplníte do komentárov pod videom, aby, aby sme to mali všetko nejakým spôsobom uvedené na pravú mieru. Ja už som v predchádzajúcom videu práve tento Kaiser Slicer predstavoval ako naozaj také moderné prevedenie naozaj takého obyčajného, úžitkového, tradičného, oldschoolového noža. A to si myslím, že celkom svedčí a naozaj si myslím, že dneska si ukážeme postupne, že vlastne ten nôž vychádza práve z tvorby Galovičovcov. Toto je pár kúskov, ktoré boli v predaji na prémiových nožoch, respektíve sú súčasťou súkromnej zbierky Dávida, majiteľa z prémiových nožov. Takže je možné, že by malo byť možné tieto nože zakúpiť na prémiových nožoch. Pokiaľ by tomu tak nebolo, tak odporúčam kontaktovať e-mailom zase prémiové nože, respektíve tým, že vlastne nožiar je z nášho regiónu, tak si myslím, že je možné kontaktovať aj priamo pána Galoviča. Začnem rovno týmto najväčším veľkým loveckým nožom. Čo je zaujímavé a čo mňa tak akoby, tak trochu zaujalo počas práve tej prípravy na to video je zistenie, že síce tie nože akoby sú, ako som vravil, veľmi tradičné, čo sa týka dizajnu, ale čo je na nich zaujímavé, že, že sú vyrábané z moderných materiálov. V podstate tieto tri pevné sú vyrábané z LMAXu a zatváraky sú následne potom vyrábané z M390. To je taký naozaj pomerne veľký lovecký nôž s masívnym ocelovým bolstrom. Pevne verím, že je ocelový, ale podľa hmotnosti to tak odhadujem. A tu vidno aj veľmi pekné logo pána Galoviča. Je to vlastne taká tá bašta zo šachu, ja mám rád šachy tak trochu to môže v súčasnej dobe odkazovať aj na Queen's Gambit seriál ale to logo je príjemné také jednoduché a sa mi páči je to naozaj masívny masívny nôž ten poster mu dodáva určitú pridanú hmotnosť ručka je z nejakej takej zvláštnej mikarty s takou špecifickou štruktúrou zároveň má veľký prívlak na paracord a je teda hnitovanej konštrukcie. Tá ručka je príjemne tvarovaná, dobre sa drží. A samotný výbrus. Výbrus je robený do konvexu. Konvex nie je úplne mojou obľúbenou obľúbeným spôsobom výbrusu sa mi tam všetko leskne z toho nie som tiež úplne nadšený a Konvex je dobrý na to, že sa skvele hodí napríklad do dreva alebo na nejakú takú ťažšiu prácu. A zase ten konvex väčšinou nikdy nebude mať tak skvelé to ostrie, aby rezal papier alebo niečo podobné. Ale samozrejme pri takomto noži sa asi nepredpokladá použitie na rezanie hárkou papiera, ale skôr naozaj, že je to práca, ktorý dostane zabrať niekde, niekde v teréne. Ďalší kúsok, ktorý tu mám, je už veľkosťne skôr by som ho zaradil ako taký malý buškraftík alebo taký univerzálny nôž. Už aj ten výbrus je taký trošku inakší. Je to mierne dutý výbrus, takže bude skvelé rezať. A to samotné ostrie je zakončené takou, by som povedal, polofazetkou, polokonvexom. Neviem presne, ako by som to zarámcoval ale myslím si, že do určitej miery to bude viditeľné na tom videu a každý si to môže potom pomenovať ako uzná za vhodné. Čo sa mi páči na tomto nožičku je práve kombinácia dvojfarebného dreva, že z každej strany má ten nôž v podstate úplne iný vizuál. Čo musím na tomto modeli aj vyzdvihnúť je pomerne pekná práca, čo sa týka tvarov tej rukovete a sa drží veľmi príjemne, je to dobré. Dizajnovaná alebo dobre navrhnutá tá ručka si myslím z hľadiska tej ergonómie Že vlastne tu je taká najrozšírenejšia tu sa tak výrazne zužuje a celkovo celkovo to na mňa pôsobí tým dobrým dojmom stále platí pekné logo bašty a tu je si myslím aj veľmi zaujímavé púzdro ktoré má nejakú umeleckú pridanú hodnotu s nejakým loveckým vyobrazením nejakých psov alebo vlkom pod kriváňom skoro. Môžeme si vlastne aj tie nože asi poukladať a veľkosne si ich porovnať. Čo možno môžeme ešte spomenúť sú ceny tých nožov. Ja som sa pozeral na prémiové nože, za aké ceny sa pohybovali. Tak v prípade týchto pevných nožov, tento bielý a tento majú ceny okolo 10 000 českých korún. Tento veľký lovecký mal cenu nejakých 12 000 korún a zatvaráky, ku ktorým sa ešte len dostanem, majú ceny okolo 7 000 českých korún. Naproti tomu potom ten produkčný Kaiser Slicer má cenu 2200 korun českých, takže si myslím, že ten cenový skok je tam naozaj veľký a kto si chce ošahať dizajn pána Galoviča alebo Galovičovcov, pretože zase pod zatvárakom je podpísaný Michal Galovič, ale akoby myslím si, že ten rodinný pôvod sa na tých nožoch nezaprie. Vidno, že sú veľmi podobne dizajnované tie nože. Toto je zase veľmi podobný model tomu predchádzajúcemu. Veľký rozdiel je v tom, že na ručke je používaný biely korian, čo je veľmi pekný a veľmi elegantný materiál. Ja som biely korian mal raz na jednej mikar mikarte, pardon, M-kuste, japonský nôž a vyzeral veľmi elegantne a odvtedy odtedy tak nejak ako premýšľam a hľadám nejaký nôž s bielou ručkou, ktorý by som si doplnil do svojej zbierky a tento ju má teda tiež veľmi peknú tú bielú rúčku ono to v podstate evokuje kosť aj keď je to teda syntetický materiál stále platí veľmi pekne tvarovaná tá ručka s veľmi dobrou ergonómiou a čo je zaujímavé na tom noži je také naozaj až by som povedal Gucci puzdro s leopardími leopardími škvrnami Čo z môjho pohľadu, tak trochu ten nôž e, predurčuje skôr pre nejakú ženu alebo slečnu. Aj keď s určitou mierou na cacky by som si aj ja vedel predstaviť nôž v takomto <laughs> vizuálnom spracovaní. Ďalší zaujímavý kúsok. Si to tu aj nejako upravím, aby sa mi to sem zmestilo. Toľko k tým pevným nožom. Myslím si, že tam nie je nejak extra čo dodať z mojej strany. Všetko podstatné asi bolo vidieť. Sú to naozaj také klasické z môjho pohľadu bushcrafty. Alebo teda také univerzálne nože, ktoré sú... To slovo univerzálne by som povedal, že je kľúčové. Poďme sa pozrieť na zatváracie nože, kde to je možno o trošku zaujímavejšie. Ja začnem týmto, ktorý je vlastne dodávaný v púzdierku. Pretože nemá klip, má ale také zaujímavé rúčky z rohoviny, ktorá vyzerá veľmi príjemne. Je tu taká tá čierna piano black, tým že to je rohovina, tak mi to evokuje, alebo materiál, ktorý má k tomu najbližšie, je veľmi veľmi vyleštená čierna G10, ale tak vyleštená, že som ju na noži ani nevidel veľmi dlho, tak to naozaj vyleštenú, vyleštený materiál, takže svojím spôsobom je to niečo veľmi zaujímavé aj pre mňa, aj keď ja samozrejme až taký fanúšik klasiky nie som, ako sú práve tieto nože. Ale viem si predstaviť, že veľa, veľa horalov, veľa ľudí, ktorí sú previazaní na myslivosť, si práve pri týchto nožoch prídu na svoje. To spracovanie je pekné. Zase ten výbrus je taký dutý, končiaci niečím medzi fazetou a konvexom. Je to vždycky pekne vyleštené v podstate až do zrkadla s čím mám potom ja problém zachytiť to nejako rozumne kamerou. Ale je to inak pekný nož, taký príjemný, ľahší chod. Aj ten lockback sa dá pomerne dobre zavrieť, alebo respektíve teda ovládať jednou rukou. Kolíček na otváranie a pri lockbackoch je tu, je tu malá vôľa, nie je to nič zásadné, ale drobná vôľa tam je. Ono to tak trošku patrí k tej poistke, je to taký folklór. Keď hovoríme o logbeku, tak sa núka to porovnanie práve s Kaiserom Slicer a tu teda tá vôľa nie je žiadna. Hold Kaiser to má vychytané a niekedy pri tých custom nožoch nožiarov treba počítať aj s tou mierou určitej, určitého rustikálneho spracovania, tak by som to nazval. Ďalší kúsoček, ktorý tu máme, ak sa nemýlim, tak tento by mal byť už tiež minimálne, čo sa týka autoru, autorstva, dizajna, dizajnu, tak by mal byť z práve Michala Galoviča, že by to mal byť už z tých modernejších dizajnov. A je to teda Axis Lock. a tá moderná je tu ešte teda počkrtnutá aj tým maskovým klipom. K nemu sa dostanem. Hmm. Materiál čepele na zatvárákoch by mal byť chcel som povedať LMAX, ale LMAX je na pevných, na zatvárákoch je M390. Tu je ten výbrus taký vysoký, plochý, končiaci už peknou jasnou fazetou, že už aj ten výbrus je naozaj v takom modernejšom duchu, alebo tradičnejšom duchu, minimálne z toho môjho pohľadu, že toto si skôr bude vedieť a nabrúsiť doma na nejakej brúsnej sade, ako ten konvex, ktorý zase si vyžaduje určitý typ grifu a skúsenosti je to Axis Lock bez nejakého kolíčku alebo otvoru na otváranie. On sa samozrejme dá otvoriť s tlačením poistky, ale v podstate ten Axis je nastavený, takže sa dá otvoriť aj tou druhou rukou bez potreby stláčať ten Axis. Klasika logo bašty. Ručka je z nejakého čierneho dreva, asi je Ben, neviem. To zase úplne nechcem kecať. Tu vidno ten axi samotný, ktorý je funkčný. nemám k nemu nejaké výhry. A celé je to teda doplnené tým pekným tým maskovým klipom, ktorý si zaslúži podľa mňa pozornosť. Zase je tam to logo vežičky. A ten klip samotný. Posledný kúsoček, ktorý tu máme je taký, by som povedal najveselší minimálne čo sa týka farieb a na ručke je stabilizované drevo s takým, s takým silne dominantno žltým odtieňom plechový klips taktiež s logom výrobcu je to taktiež Axis log a akurát v tomto prevedení má teda aj kolíček na otváranie, teraz sa mi to nepodarilo, ale jednoručné otváranie funguje dobre. A na tomto noži aj tá ergonomia by som povedal taká trošku podobná práve tým pevným nožom, akurát v zmenšenom v zmenšenej veľkosti, ale je to nož, ktorý je podľa mňa veľmi príjemný do ruky. Z tých nožov, ktoré tu máme pred sebou, musím povedať, že mne osobne sa páči najviac asi tento. To dané takouto aj určitou komplikovanosťou tej čepele, že má aj to falošné ostrie, teda falošný výbrus na chrbte a celkovo pôsobí na mňa takým dobrým dojmom. Určite mu pomáha aj to drevo, ktoré, je, ktoré má takú príjemnú veselú farbu. Toľko asi k takému porovnaniu jednotlivých kúskov z dielne Galovičovcov. Myslím si, že je tu celkom jasne vidieť ten vplyv, ktorý, ktorý vplýval práve aj na ten vznik toho modelu, modelu, Kaiser Slicer a musím povedať, že ako som sa s ním zatiaľ hral, tak som nenašiel akoby nič zásadné, čo by mi vadilo na tom noži alebo nejaké zásadné minus. Samozrejme môžeme debatiť o tom, že či je to akoby najlepší, najuniverzálnejší nôž. Záleží, aké máme kritéria. Ja sám som skôr na také tie modernejšie štýly, ako na e, takúto klasiku old schoolovú, ale určite ma to nejak nerozrušuje, alebo to nie je niečo, čo by bolo nejakým spôsobom, čo by som vnímal negatívne. A som rád, že nejaká taká tá moja hrdosť na to, že máme nejaký slovenský svetový nôž, zostáva aj po tom, čo som si ho mohol ošahať a že to nebol nejaký, nejaký úplný fail. A ak to mám niečím uzavrieť, tak dúfam, že Galovičovci len otvorili cestu a v budúcnosti sa dočkáme viacej československých nožiarov na tej svetovej nožiarskej úrovni. Ahojte!